Ktorí sú plné ľudí, ktorí prehrali boj sami so sebou. Medzi nich patria aj ľudia, ktorí sa do hrobu dostali vďaka drogám. Ferminova dá mi život. To je môj život. Rozumiete? To je môj život. Čo v tom vidíš vlastne? Veď ti to škodí. Mne to neškodí. Mne to prospieva ako, tak vám poviem, ako mne to prospieva ako. Viete? Mne to prospieva ten pet. Hej? Ako ti prospieva? No ako mi prospieval ako, no tak ako, jak vám poviem, ako napríklad, že niekto je narkomán, ja som napríklad feťak, hej. No ja to priznám, trochu feťak, hej, tak vám poviem, hej. Ďalší ako, hej, že som feťak, hej. Ako, hej. A niekto bere, bongo, čongo a tak, viete, ako to má to, viete. No ale ja to berem tak ako športov, viete, ako. Vyskytli sa už prípady, keď hlavne mladí ľudia boli dopravení do nemocnice pod vplyvom drog alebo pod vplyvom svetovania. Ako často fetuješ? No ako často fetujem, no tak už asi, 3 roky už asi. 3 roky. Ako často? Každý deň? Každý deň. Koľko ťa to stojí? 30 korún. 30 korún denne, no. Niekedy si doberiem aj 2 litre naraz. 2 litre naraz. Tak ako, viete, no. A ešte ťa to neodrovnalo? Nebol si v nemocnici kvôli tomu? No, v nemocnici som ešte nebol ešte. Teraz máme ako na liečenie ako, ale rozmýšľal som o liečení, ale ešte o tom považujem ako, no, viete, ako to. Ale liečenie to je ako dobré, ako hej, no. Ale pre mňa to je nič, viete, ako. Tak. Títo pacienti najčastejšie končievajú na psychiatrickej ambulancii, neskôr aj na psychiatrickom oddelení, konkrétne v našom prípade chodievajú do Levoče, ale niekedy dochádza k tak významnému poškodeniu organizmu, že je potrebné ich prijať na niektoré somatické oddelenie, to znamená buď na interné, neurologické, alebo často aj na oddelenie intenzívnej medicíny. Ako to berú tvoji rodičia a známi? Moji rodičia to berú tak ako, viete ako, že moji rodičia, mama mi hovorila ako, že ja by som to prestal ako, aj kamaráti mi povedali, prestan s tým ako, radšej sa daj na chlad a tak viete ako, na chlad. A hovorím, no tak viete, ako to už je môj život a hovorím, do toho nič. Najčastejšou príčinou užívania omamných látok je ľudská duša, ktorou slabý človek nedokáže súperiť. Vlastne začal si fetovať kvôli tomu, že ťa niekto sklamal? Áno, som to vlastne som sklamal. Tak vlastne som sa sklamal, viete ako. A tak to v živote chodí a predsa len každý takto neskončí. No áno, tak to chodí v živote a máte pravdu, že takto vlastne chodí, no ale nikto takto začne, nikto takto skončí, ako viete, ako to. No. A ja som povedal, že ja pôjdem na liečenie, ja s tým prestanem a možno potom budeme mať Aťka rada. Najčastejšie sú poškodené pečeň, obličky, ale neskôr aj môže byť poškodené srdce a iné orgány. No tak prečo neprestaješ? Prečo si povedal, že prestať nechceš? Zrazu prestať chceš? Ešte túto fľašu som povedal. Príčiny závislosti sú rôzne. Rôzne sú aj drogy, ktorých závislí ľudia berú. Výsledok je však vždy ten istý. Ak navštívite Potatran